Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level koľko? Myslí si, že je ľahké vypestovať perfektný trávnik v horách? The night is dark. Ciele zaplať primeranú cenu za záhradu. Záhrada je hotová. Prišiel čas platiť účty. Koľko to je otázka? Potrebujeme vedieť vzorce na výpočet obvodu a obsahu obdĺžnika. Obvod vypočítame tak, že sčítame šírku a dĺžku, alebo keď to berieme pomocou tých anglických názvov, šírku a výšku, a ten súčet potom vynásobíme dvomi a obsah vypočítame tak, že šírku vynásobíme dĺžkou. Tu máme na riadku 5 cenu za 1 meter plota, to je 3. Cena za trávnik, 2 za štvorcový meter. Získame si prístup k majstrovi, nájdeme si pole priateľov a z toho pola najbližší prvok je majster. To by mal byť tento. Ten majster pozná súradnice rohov a z tých rohov si získame súradnice ľavého dolného rohu a pravého horného rohu. No a šírku potom vypočítame tak, že od x súradnice pravého horného rohu odčítame x súradnicu ľavého dolného rohu. Tým získame túto šírku a výšku získame tak, že od y súradnice pravého horného rohu odčítame y súradnicu ľavého dolného rohu. No a teraz máme nájsť obvod. Obvod si označíme O. Obvod sa rovná 2 krát. Zátvorka, šírka plus výška. Zistíme si cenu plotu. Cena plotu rovná sa obvod. Vynásobíme cenou plotu. Tú cenu máme uloženú v tejto premennej. Teraz ideme počítať obsah. Uložíme si ten obsah do premennej S. Obsah vypočítame tak, že šírku vynásobíme výškou. A ideme počítať cenu trávnika. Cena trávnika. Uložíme si to do premennej CT. Obsah vynásobíme cenou za meter štvorcový trávnika. No a celková cena teda bude cena za plot plus cena za trávnik. Celkovú cenu povieme a pomocou metódy bill zaplatíme ten účet za trávnik a plot. Je tam chyba. Má tu byť veľké P. Cena zaplatená. Znamená to, že ovládame učivo základnej školy.